Ahojte, volám sa Inesa Nesteruk. V spoločnosti Mihy zodpovedám za vývoj produktov. Viac ako 20 rokov vytváram bezpečné a efektívne prostriedky podľa európskych štandardov. Spomeňte si, koľko rôznych nádob a sprejov zvyčajne s istotou zaplňa naše skrine a police. Samostatný prostriedok na podlahy, samostatný na kuchynské povrchy, ešte jeden na škvrny na oblečení. A výsledku sa aj tak musíme snažiť dosiahnuť. Strácate čas a energiu. A výsledkom sú matné podlahy so škvrnami, poškodené povrchy v kuchyni a škvrny na oblečení, ktoré sa nikdy nezmizli. Agresívna chémia ničí obľúbené veci alebo domáce povrchy, zanechávajúc pocit sklamania. Používať samostatný agresívny prostriedok na každú drobnosť nie je len nepraktické, ale aj neracionálne. Je čas zjednodušiť domácnosť a uvoľniť priestor. Naše koncentrované, tekuté, draselné mydlo Power Clean je navrhnuté na čistenie celej domácnosti a ručné pranie. Základom receptúry Power Clean je 25% prírodného draselného mydla. Je to klasická a generáciami overená mydlová báza, prenešená do moderného koncentrovaného formátu. Funguje na jednoduchom, ale účinnom princípe. Mydlo pomáha zachytiť molekuly tuku a nečistot, oddeliť ich od povrchu alebo tkaniny a ľahko ich zmyť vodou bez zvyškov. Jeden produkt efektívne rieši kľúčové úlohy na odstraňovanie škvrn a každodenné pranie. Lokálna aplikácia efektívne rozkladá škvrny na tkaninách počas ručného prania. Na čistotu v kuchyni odstraňuje tuk a špinu z pracovných dosiek, kuchynských povrchov a riadu. Na umývanie podlah a iných povrchov ľahko čistí vodoodolné povrchy bez zbytočných usadenín. Vy si sami vyberáte intenzitu. Zrieďte 25-50 ml prostriedku v 5 litroch vody na každodenné upratovanie podlahy alebo pranie, alebo použite koncentrát priamo na lokálne ošetrenie ťažkých starých škvrn alebo tuku. Upratovanie už nemusí byť zložité ani vyčerpávajúce. Darujte svojmu domovu bezchybnosť a sviežosť bez zbytočného úsilia. Vyberte si Mihy Home Power Clean, vytvárajte pohodu s radosťou.